Po osadení dopravného značenia boli ukončené práce na nových parkovacích miestach v Štúrovej štvrti. Tie boli súčasťou schválenej revitalizácie v tejto lokalite. Hoci bol projekt schválený mestom i tamojšími obyvateľmi, začiatok prác sa v auguste nezaobišiel bez emócií, keď jeho súčasťou bolo spílenie stromov, ktoré tam dovtedy rástli po celé roky. Je to súčasť komplexnej revitalizácie Štúrovej štvrte, ktorej súčasťou samozrejme aj vybudovanie parkovacích miest, pretože tie sú nedostatočné, a to nie len v tejto časti, to možno povedať zodpovedne, že v celom Martine. Takže došlo k tomu, že sa vyhodili staré stromy. Samozrejme, občania tejto časti mali k tomu svoje pripomienky kritické, ale sme im vysvetlili, že není problém, pretože sa nasadia vhodnejšie dreviny. Pri tejto rekonštrukcii tejto časti došlo k výrubu javorov, ktoré tu boli nejakých 30 rokov. Boli nahradení dvojnásobným počtom stromov. Sú to hraby, kde koruna toho hrabu bude 2 metre vysoká. Je to pohodlnejší strom pre parkovanie a toto je kompromis, ako by to mohlo v tom Štúrovom námestí vyzerať. Nové parkovacie miesta budú pre návštevníkov centra spoplatnené. Vyhradené sú predovšetkým pre obyvateľov Štúrky. Od 8. do 16. bude to parkovisko spoplatnené a od 16. hodiny do 8. hodiny ráno to bude vyhradené len držiteľom rezidentských parkovacích kariet. Samotný projekt revitalizácie ešte stále nie je na konci. Počíta sa s výmenou zelene aj v iných oblastiach Štúrovho námestia. Postupne proste by sme radi v zmysle takého plánu revitalizácie, ktorý navrhol útvar hlavného architekta, riešili výmenu celej zelene, ktorá je prestarla. Občania sa sťažujú na to, že proste im tieni tie vysoké stromy, ktoré tu máte možnosť vidieť. Jednak samozrejme to ihličie, ktoré padá do rín a prinúti ich každý rok proste čistiť tie ríny a tak ďalej. Takže proste väčšina občanov sa už nakoniec zhoduje s nami v tom, že tú revitalizáciu tejto časti mestskej treba urobiť, tohoto Štúrového námestia a Štúrovej štvrte, pretože je to taká výkladná skriňa, je to pri pešej zóne. Výmena zelenie je len jednou z mnohých úprav nielen vonkajšej plochy, ale aj vnútorného areálu. Do navrhovaného projektu môžu zasahovať aj samotní obyvatelia formou návrhov, diskusie či kompromisu. Dôležité je angažovať sa. Je to na pripomienkovaní práve občanom, či sa s tým stotožňa alebo nie, a tie otázky, či tam majú byť lavičky alebo nie, viete, ak je to zelená odstavná plocha, mala by tam byť lavička, ak občania nechcú tú lavičku, tak tam nebude. A tie dôvody, prečo tam nemá byť, to už je o ľuďoch. Štúrovo námestie tak v rámci revitalizácie prejde ešte mnohými fázami úprav, o ktorých bude mesto obyvateľov i patrične informovať. Rovnako ako aj my, prostredníctvom nášho spravodajstva.